Mnohých nás teší, že vonku nezavadzajú kopy snehu a tak o niečo viac aj po vonku beháme. Tí, ktorí si nechcú ublížiť a kvalitne si zašportovať behaním, už vedia, ako sa pred touto najprirodzenejšou fyzickou aktivitou zahriať a ponaťahovať. Konkrétny predbežný rituál má pre bežcov asi najznámejší slovenský kondičný tréner Ivan Gabovič. Ten stretching by mal vyzerať pred tým samotným behom. Trošičku aspoň natiahnuť achillovú šlachu, lítko, vyslovene len v krátkosti mierne 10 sekundové napätie, uvoľnenie, posuniem si ďalej tú nohu a dotlačím. Teraz žiadna bolesť by nemala nasledovať, žiadne nejaké veľké pnutie, len svojím spôsobom naťahujem trošku tie svaly. Dobre, ďalšie cvičenie by bolo. Trošičku tlačím, pred kolením tlačím do dlane, vytvorím určité napätie a potom len si mierne zanožím, môžem druhou nohou pokrčiť, zatiahnem si petou skoro až k sedaciemu svalu a keď mám možnosť väčší rozsah, tak trošku ešte zanožím a natiahnem si. Kto by bol zdatnejší, môže aj v stoji a zase len po navystretej nohe a len zatiahnutie dozadu. A prečo sme vlastne tú nohu krčili? Aby som mohol zväčšiť ten rozsah toho pohybu. Aha. Ja ešte som schopný spraviť týmto väčší rozsah pohybu. Dobre. Keď som zdatnejší, môžeme pokračovať. Zadná strana stehna, môžem využiť hocičo. Zase petou si spravím trošku, ako keby som petou tlačil do podložky, spravím si trošku napätie, krátke trvanie, idem naťahovať zadnú stranu stehna, zase môžem si pokrčiť tú nohu, môžem mať vystretú podľa toho, akú mám stav tej chrbtovej časti, akú mám flexibilitu. Voľne, s výdychom, veľmi dôležité dýchanie, musím vydýchnuť, uvoľniť sa, brucho dovnútra, predkloním, som schopný sa dotknúť hlavou kolena, naťahujem si zase zadnú stranu stehenných svalov. Tak, a keď už vieme, ako sa pred behom zahriať, môžeme ísť na to. Hoci o tom, ako správne behať, ešte na fanfon.sk určite podebatujeme.